Čaute. Späť na kozách, trošička teraz budem asi pípať, jak včera. Krásne nám sneží, nádherný je ten sneh. Nechytala som ho, neviem, či je snehuliakoidný, ale... pekné biele. Dobre. Práva sa zatvára. Dokončete výstup, nástup. Dveže sa zavíraj. Čaute, milí moji priatelia, a spolu cesty do práce. Sa mi to tak páči, ako keď mi napíšete. Dobre, to je vypnuté, stierať zadný. Dobre. No, sa mi to tak páči, že mi hovoríte, alebo mi píšete do Messengera, alebo aj v skupine u nás, že so mnou cestujete do práce, alebo cvičíte s ďalšími mojimi kolegyňami, ktoré vám vedia pomôcť, pretože vedia vyriešiť váš problém, vedia vám poradiť vo veciach, ktoré potrebujete vedieť a neviete ako na to, a ja to robím podobne. Čiže ja si dám tú vestu dole, lebo nie je teplo. Musím aspoň rozopnúť. Také milé, že Elenka, keď sa prihlási, tu vidím hneď, lebo tam je to rúžové kolečko. A všetko ste to, dievčatá z tej mojej skupiny pedigovej, pedigakurzy s rybiškou, kam pridávate všetky svoje nádherné košičky, ktoré pletiete aj samé, aj pomocou videonávodov. Tak ja vás vítam pri mojej dnešnej ceste, ďalšej ceste k nám na firmu. Elenka, už ťa vidím, ahoj, to je milé. Napíšte mi, počujem, vidím, aby som videla. Stačí, keď to napíšeš, tak budem vidieť, že tam je niečo napísané. Nebudem vidieť čo, ale stačí ahoj, alebo počujem, vidím. To bude stačiť, a keď dáš aj like, tak budem vedieť, že a vidíš, počuješ. No, v tomto čase, jak som vám aj napísala teraz hore do popisu videa nado mňa, takže na Facebooku nado mňa, a keď toto videjko stiahnem a dám ho na YouTube, tak v YouTube dole v komentároch, alebo dole v popise, je informácia o novom kurze. Takže ak ma poznáš, tak vieš, že ťa naučím pliesť košíky z pedigu. A navyše v tomto období je to oveľa pohodlnejšie, pretože ťa to naučím tak, že budeš doma. A vy, ktoré ešte ste nepočuli, keď som asi pred týždňom vysielala, tuším prvýkrát, druhý, neviem, tak som hovorila o tom, ako som sa k tomuto dostala. A to nevymyslíš. To nevymyslíš, ako keď som vyhodila svoj čerstvý test z okna, keď som zabíjala muchu v aute, alebo teda certifikát do testu, a potom som zistila, že nám to vymenili a že som vyhodila z okna tohoto auta test na diaľnici cudzej osoby. No a toto tiež nevymyslíš, pretože je to
je to nádherný postup a je to alebo nádherná skúsenosť moja životná, aj keď začala v úvodzovkách, jak sa povie, že nešťastím, to nie je nešťastie, ale takou udalosťou, ktorá bola neočakávaná pre mňa. A to si ešte dneska ráno som na tým rozmýšľala, sa mi to tak vybavilo, že to bolo také paradoxné, že ja som mu upletla tomu môjmu partnerovi vtedy košíky do skrine, také veľké, že tam budeš mať veci, ktoré sú akože šuflíkoidné, a keďže nemám komodu, tak to budeš mať v skrini v tom košiku. A ja som vtedy prišla raz domov a tie veci tam neboli. A v tom období som hľadala, už bol internet, ale bol teda ozaj, nie že v plienkach, ale to boli ešte tie látkové plienky. A ja som vtedy bola na internete a našla som tú stránku, ktorú som vám spomínala ešte pred týždňom. A na tej stránke som našla košiky a tak som začala pliesť. A možno aj vy ste teraz v takej pozícii, že našli ste nejaké to moje video, alebo vidíte tuto na Facebooku rôzne krásne košiky, ktoré pletú dievčatá, ktoré už k tomu pričuchli možno niekde na tom liečení, alebo ich to naučili kamarátky, ale vedia len tie základné techniky. Vieš, ako máš začať, vieš, ako máš pokračovať, vieš, ako máš košiček ukončiť a vždy, keď to ideš robiť, tak vždy si si není istá, ako to robiť. A ja som vtedy dávala na túto stránku košiky, ktoré som ja plietla, tie boli strašidelné, ja ich zajtra zoberiem do auta, ich budem prevážať na firmu a potom zoberiem a ukážem, že to slovo strašidelné vôbec nie je nadsadené. Keď sa na to teraz pozriem, tak vy, ktoré absolvujete moje kurzy, ten môj kurz zdarma, ktorý je ten 5-dňový, ten úplne základný, tak pletiete krajší košik, ako ja som upletla tie moje, ktoré už som pletla aj po rokoch, proste mi to bolo jedno, len som to šupala, aby boli košičky upletené, lebo som potrebovala košik do šuflíka, potrebovala som košik na varešky alebo na príbory, lebo príborníky som vtedy ešte nemala alebo nepoznala, alebo boli malé a vareška je dlhá, takže to bolo tak. No a postupom času ku mne začali chodiť dievčatá na kurz a v tom čase sa aj pýtali a písali mi ďalšie dievčatá, že by chceli sa to naučiť, ale nevedia prísť, keďže sú z veľkej diaľky. Tak ja som vtedy tak rozmýšľala, ako to urobiť, nejaké videá nahrať, ale ako to urobiť a podobne. A teraz vlastne ten vesmír, to univerzum mi to splnilo. A ja už teraz viem ako, ale najdôležitejšie je to, že viem, že vás to viem naučiť. Že keď sme takto v tom spolu, že vy chcete a ja viem ako na to, tak to je najkrajšia symbióza a je to úplne najlepšie a úžasné. A v tomto čase, keďže ste mi písali otázky, mi píšete do mailov, do messengerov, že napríklad včera ja som si myslela, že je jasné, keď chytím pedik, namočím a s ním pletiem. A prišla mi otázka od úplnej začiatočníčky, že či má pedik namočiť, usušiť a potom s ním pliesť. Tak vtedy, že aha, ešte aj tu mám rezervu, ešte aj tu je dobré urobiť video a vysvetliť, že takže som jej odpísala, pedik sa pred pletením namáča a pletie sa s mokrým, aby sa lepšie tvaroval. Takže to naozaj mi viete poradiť len vy, ktorí začínate, že čo ešte
vás v tom pletení zastaví. Čo sa môže také udieť, alebo aká informácia vám chýba, a to je pre mňa veľmi vzácne, pretože toto by mi nenapadlo. Pre mňa je jasné, že namočím a pletiem, ale našiel sa človek, ktorý ma posunul ďalej, že ešte aj takúto vec treba vysvetliť a odpovedať. Ja za to veľmi pekne ďakujem. No a preto som pripravila aj takýto tréning, kurz na tie vnútorné rohy a vonkajšie rohy, na láskyplné srdiečko, ktoré si dokážete upliesť nielen na tohoto Valentína, ktorý už bol, ale čo skoro bude MDŽ, potom bude Deň matiek. Rôzne z vás vidím, že pletiete košičky v tvare srdiečka aj na svadby. Takže ešte aj tam môžete využiť tento kurz a tento návod. A ešte aj ako malý darček. Akýkoľvek darček, keď urobíš malé srdiečko, košiček, zalíš do neho nejaký bombónik, pralinku. Normálne sa práši na to okno také. Dobre. Urobíš košiček, urobíš pralinky. Naša Monika Štrbková robí krásne pralinky, úžasné. A urobíš pralinky, zabalíš do celofánu, hore zaviažeš červenou stužtičkou, mašličkou. Tak to keď dáš komukoľvek, tak dáš nádherný, originálny darček. Vieš toho človeka potešiť a potešíš aj seba. Poprvé, že si to zvládla, po druhé, že si urobila radosť tomu druhému a po tretie, že on svojou radosťou urobil radosť tebe. Takže preto som pripravila tento kurz aj na základe otázok, aj na základe tohoto obdobia, ktoré bolo, blíži sa a bude celoročne kurz Lásky plné srdiečko. A v tomto kurze už máte servitkovú techniku, už mi píšete zase do Messengera, aké lepidlo použiť, aj keď to tam v tom videonávode je. Takže môžeš použiť, keď máš doma Herkules, môžeš použiť, keď máš doma Duvilax červený, môžeš použiť aj ten boostol, ktorý v tom videu je. Tam máš obrázok. No a v základnej škole Bedigu je tento videonávod v bonusoch a je len s hudbou. Tam ho môžeme s hudbou. Ale keď som ho ja som si ho zobrala s tou hudbou do tej skupiny Lásky plné srdiečko. Lajkujete, díky babi. Ja som si ho zobrala do tej skupiny a Facebook mi ho zablokoval, tak som ho stiahla do toho programu, ktorom dabujem, nadabovala som ho a pridala som vám do tej skupiny. A vy, ktorí ešte nie ste v tomto kurze, nado mnou je link. Tam ešte není objednávka, tam si prečítaj, o čom ten kurz je, aby si bola istá, vedomá, že chceš ísť do takého kurzu, že sa to chceš naučiť. Ja ťa tam veľmi rada privítam a takisto, keď mi aj píšete, že budete na nočnej alebo na poobednej, na nočnú ideš neskôr večer, ja si myslím, keď pletieš košičky z Bedigu, tak pochopíš a dokážeš to. A potom sa k tomu následne vieš vrátiť. Ak ešte nepletieš, pôjdeme od začiatku, úplne celý kurz ťa prevedie, bude to jeden večer, začíname 26. februára o 18. večer. Takže aj keď pôjdeš na nočnú, tak tri štvrtky kurzu zvládneš, alebo celú tri štvrtku toho kurzu budeš vidieť a zvládneš určite. A tie princípy, ktoré tam je potrebné vedieť pri srdiečku a pri tých
pri tých rohoch, vnútornom rohu, vonkajšom rohu, tak tie ti tam ukážem, vysvetlím a to o tom budeme v tých ďalších postupoch opakovať. No. Takže pohodička, bude to paráda. Dievčatá, ktoré už ste boli na týchto živých kurzoch so mnou. Majster uzávierok. No, Mikuláš strčíš ma. A teraz sme robili presný vrchnák a pozeráte toto video, tak prosím, napíšte dole do komentárov čokoľvek o tom kurze, ako sa vám prietlo, ako sa vám so mnou išlo tým kurzom, ako sa vám darilo spletením. Budem veľmi rada, pretože ak toto video pozerajú aj dievčatá, ktoré rozmýšľajú, ešte nevedia, chceli by, nie sú si isté, tak im to možno pomôže, keď sa vyjadrite k tomuto kurzu, alebo nie k tomuto, lebo ten v tom ste ešte neboli, ale k takémuto kurzu. No a vy všetky, ktoré ste stihli tie balíčky základné, keď vám ich poposielam, ja teraz som zistila, že ja teraz musím ku každej tej objednávke pozrieť, že áno, táto to má zaplatené dievčina šikovnica. Ja ešte musím ísť do e-shopu a skontrolovať, či tam máš objednávku, aby som ti to poslala s tým. A navyše ešte ti musím tam kontrolovať to poštovné, aby to bolo v tej jednej veľkosti, aby si neplatila dve poštovné. Tak si hovorím, joj, som si teraz vyviedla takúto srandu. Si pridám ten balíček aj do e-shopu, aby ste si ho tam mohli zakúpiť, aby ste mohli mať tie srdiečka aj malé, aj stredné, aj veľké. No a včera Gabika mi už druhýkrát ma urgovala, ja sa ospravedlňujem, prosím na to, naozaj som mala toho veľa, nestihla som. Tak Gabika, už som prvú polovičku toho videa nadabovala a potom, ja som akurát vypla tú prvú časť, pretože ak tam robím nejaké úkony, ktoré sú, ja ti vysvetlím, čo máš robiť a ty to potom len robíš, tak ja ti nebudem opakovať celý čas, čo máš robiť, tak tam dám kúsok hudby a potom sa znova nadpájam s ďalším dubbingom, opisom tej činnosti, čo sa deje v tom videu. A včera som akurát, že a takto to opakuj a ja sa ti za chvíľu znova prihlasím. A vypla som to a zazvonil zvonček u nás. Takže kuriér to všetko nesol. Takže prvá polovička je hotová, ja tam potom napojím na tú časť tu a dodabujem to. Ešte asi 10 minút treba dodabovať. Tak čo skoro to bude. Len také drobné intermeco, lebo v základnej škole Pedigu je nádherný videonávod na dvojplašťový košík, ale taký iný. A teda v tom treťom videu ja tomu nerozumiem, ja neviem, kde, jak sa to mohlo stať, že je bez dubbingu. Ja som vždy dubovala všetky videá a aj deklarujem, že videá sú okrem Borusovi všetky dubované a nerozumiem tomu, že toto je jedno, ale teda grafika bola tak zlatá, že mám pozornila, že to tam nie je, takže už to pripravujem, už to robím. No a dnes je utorok, tak ja idem popripravovať balíčky pre vás všetky, ktoré máte aj, ale to srdiečko dodám tak akože neskôr, iba vy, ktoré máte objednávku v e-shope, ste si urobili, tak vám to srdiečko, ten balíček tam pridám. A vám ostatným to pošlem možno koncom týždňa. Uvidím, jak to postihám o balíčku.
Takže tak, babi moje šikovné, krásne. No a vy, ktoré rozmýšľate, čo je to pedik a neviete, čo je to pedik, nemám tu prútiku. Tak to balím. Je ten voľný pedik, ktorý si objednávate v tých 250 gramových baleniach. A pedik je to vzdušný koren liany a je to upravovaný ten vzdušný koren. A raz, keď to videl na trhoch, sa jeden pán pýtal, ale to není originál z prírody, to je frezované, že? Sa mi tak páčil ten výraz, áno, je to frezované a ja, aby si ten dotyčný človek vedel predstaviť asi, že ako sa to robí, tak vždy hovorím, že vzdušný koren liany, Calamus rotang, má to dĺžku aj 100 metrov a oni to teda nasekajú na také kratšie ošupu, z toho ten okraj, ponároidný, tvrdý, hrubý a najprv to dajú do kruhovej, do prstenca a ošupu odtiaľ dole, tak vzniká, ako prvá vzniká šéna, ten plochý materiál. Až potom sa to dá do formy, ktorá má také dierky ako mlynček na meso, aspoň teda to tak prirovnáva, a oni to cez to pretiahnu a vznikajú tie rôzne hrúbky pediku. A preto tento materiál má rovnakú hrúbku po celej dĺžke. A preto, keďže sú tam tie hrúbky od 1 mm a až po 10 a viac, ja poznám po 10, a sú tam tie rozpeťa 1 mm, 1,5, 1,75, 2, 2,25, z ktorej najčastejšie pletieme. No 2,5, tá je výborná na vypletané dna, 2,8 býva, potom 3 je už na také väčšie projekty, hlubšie projekty. Tu odporúčam už pre tie dievčatá, ktoré už majú zručnosti s pletením, ktoré už vedia ohýbať pedik, pretože je to už dosť tvrdé. Je tam už sila, treba silu na to. Preto keď handmade Janet vydáva košičky, ona robí z trojky, zo štvorky, 3,5, tak to je ozaj Macando Grando a robím nádherné kabelky, nádherné košičky. A teda je zrakovo postihnutá a to, že ona vidí, Žanetka, hovorím o tebe, si veľmi šikovná a vidí, ale potrebuje asi hrubšie alebo silnejšie okuliare alebo možno zväčšovacie sklo, neviem. Nestretli sme sa, ale máme už slúbené, sme si slúbili navzájom, že príde na kurz ku mne, keď sa jej bude dať, pretože sa jej veľmi ťažko cestuje. Takže keď urobíme niečo, čo sa podarí, že ju niekto dovezie. Tak, a určite sa aj to podarí, určite sa nám podarí všetky tieto naše sny, ktoré máme teraz, keď sa to nedá uskutočniť v tomto čase, ale určite sa to raz uskutoční. A vtedy sa tento čas vytratí, aké by nikdy nebol, keď sa už stretneme, to bude úžasné. No a takže pre začiatočníkov naozaj odporúčam 2,25. Ďalej, keď pletiete už nejaké tie košičky, ste si uplietli, pletiete a rozmýšľate, či použiť 2,5 alebo 2,25. Tak ma učila, že je lepšie vždy dať hrubšiu osnovu a opletať tenším pedigom.
Takže ak si objednáš 2,5, treba z 250 gramové balenie a budeš mať polkilovku 2,25. A nasunieš si 2,5 osnovy do košíka a budeš opletať 2,25, tak je to veľmi dobre ešte aj vtedy, keď ten košík, ktorý budeš pliesť, bude často používaný. Keď budeš robiť nejaký košík obdĺžnikový, šuflikoidný do regála, že alebo v kuchyni, do kuchynskej linky, alebo do špajze, že vieš, že do toho košíka niečo uložíš a že s ním budeš šúpať. Tak od spodu, keď zakladáš tie prúty, tak vtedy je lepšie dať tú osnovu hrubšiu, 2,5. Ak chceš silný košík, pevný, tak daj aj 3. A potom aj uzavierka bude taká pevná, silná. A keď ten košík za to budeš chytať, tak ti to bude dobre držať. Takže to sú také moje rady, zistenia. Ale keď robíš tie malé košičky, tak ti stačí 2,25 aj na osnovu, aj na opletok. Pretože to, keď budeš mať košik v strede stola, tak nepotrebuješ s ním nejak často manipulovať, pretože keď nakrájaš chlebík, tak dáš do toho košika ten chlebík. Možno si ho brávaš aj zo stola na kuchynskú linku a tam to krájaš a robíš, ale v podstate to není zaťažová činnosť na ten košik. Ďalej idem 50-kou pomaličky v pohodičke. No a tento kurz, ktorý bude, a tento kurz Lásky plné srdiečko, tak tam budeme používať 2,25 od začiatku do konca. Ak však chceš 2,5, tak si môžeš použiť aj 2,5, ak už pletieš dlhšie a máš aj doma pedík, tak kľudne 2,5 môžeš použiť na osnovy a 2,25 môžeš opletať. To bude v pohodke, bude super. No, čo skoro bude na firme, takže vy, ktorí ste prišli k videu neskôr, volám sa Katarína Rybiška, naučím ťa pliesť košíky z pedigu v pohodli tvojho domova. Už pletiem 13. rok, 14. V 7. som začala, kde som bola na svojom prvom kurze a potom odvtedy som sa chodila vzdelávať. Keď som sa chcela posunúť ďalej, tak som chodila na fyzické kurzy do Brna a tam som sa toho veľa naučila. Ešte mám ten mačace uši košik ešte v merku, že na ten chcem robiť kurz. A keď by som aj robila takýto živý kurz, tak to bude asi aj dvojtýždňový, lebo to je zaberák, že by sme to plietli možno, alebo aj 3 týždne. Takže dajme tomu útorok, štvrtok, že proste by sme to robili nadrobno, lebo to je fyzicky, na fyzicko je to kurz na nejakých 10 hodín. Tak ako aj piknikový košík. Piknikový košík, keď chcete robiť tieto vyklapačky, tak je to aj na 2 dní. Ale ja to nerobím z toho dôvodu, že tie vyklapačky, ja mám taký košik s vyklapacími vrchmi, ale nemestí sa tam nič, musíš to mať otvorené. Alebo ho musíš upliesť obrovský a ten je potom ťažký. Takže skôr naozaj je lepšie to mať klasický spôsob, pevná ručka, ale to je to, aj keby som robila takýto živý kurz, tak to ako online, tak to je, to
ani neviem teraz určiť, koľko by to bolo. Ale tento kurz valentínsky, alebo teda toto lásky plné srdiečko, tak ten viem, že stihneme krásne za jeden večer, stihneme ho pekne od začiatku do konca, aj keď si začiatočnička, aj keď si pokročila, vy, ktoré ste pokročile a už vás ten pedik poslúcha v tých rukách viac, tak vy už budete vedieť rýchlejšie sa tak v tom poťukať. A vy, ktoré ste nové, tuto hore nado mnou je link, prečítajte si o tom viac. A keď sa chcete prihlásiť, prihláste sa, ja sa na vás už teraz teším. A 26. večer o 18. sa vidíme. Čiže musím posunúť trošička ďalej, lebo mám vzadu krabice na balenie. Dobre, takže ja som už tu na firme. A ešte vy, čo ste vydržali do konca. Môj manžel ma včera prekvapil, úplne ako dovi dopo. Sa mi tak páči teraz to auto, keď končí, už je vypnuté, tak jak lietadlo, keď štartuje. Môj manžel včera prišiel a povedal mi, mám pre teba prekvapenie. A doniesol takúto šálečku. Pozrite sa na to. Reklamná šálka. Babi, ozaj, a žuvačky vám chodia? Ešte nikto nedal do skupiny žuvačku, balíček, že vám posielam tie malé žuviny, tieto, ako darčeky. Rozmýšľam nad tým, že či ste to aj nepovyhadzovali, že keď ste rozbalovali pedik, že či vám to neuletelo, neufrnglo niekam. Takže veľmi sa teším a uvidím, čo vymyslím, či súťaž, alebo či za výšku objednávky. Tak uvidím, variácií je veľa. Takže ja vám ďakujem, že ste so mnou cestovali. Pedik na kolesách, Katarína Rybiška. Na Facebooku nado mnou link, na YouTube tuto dole do popisu vám dám link. A keď sa chcete naučiť pliesť košiky z pedigu v pohodli svojho domova, viem, že vás to viem naučiť. A zvlášť srdiečkové rohy, tie vnútorné vonkajšie, tak sa prihláste do kurzu a ja sa na vás už teším. Do pletenia.